Stredok februára čas, keď by trebalo počať so prikarmievanjem žita. Veľi porasty to i počali, ale treba, že by ste pritrimovali preporučenia fochovcov, že po jakým šore treba polja prikarmjovať. Perši rok šatvi, u tej chvíľky koreňová sistéma dakle na 70 centi, druhý rok ledvo na 50, a treći rok prave 30 prešlo. I co se to slučuje? Osnovne pravilo, že keď prikarmujete, perše še prikarmujú najmocnejší šaca, najlepšie rozviti, pohrišno to ti slabi. Slabe mi šace dam azot. Nie. Perše da s tomu su najmocnejšie zato, že mineralni hnoj spadne, rozpušti se u vodi i to ta korenjova sistema zalapjuje najveću kubaturu žemi i vi máte vychasnovanie 80-90%. Chudobnejší koreň vychasnuje len 30%. Vážne je dobre vybrať formuláciu hnoju. Kan na našich poľoch netreba veľa forsirovať, bo sadrží kalcium, ktorého nadozu našich oranina. Keď se dodáva an, on se u žemi rozloži o 4 po 6, a urea o 8 po 6 dní. Rozumíš, že prikarmjovanie netreba, že by se robilo na pamiat, ale by obaviazno trebalo analyzovať žem i na osnovi rezultatov dať sa zotvu, keď ona isce treba odrecenej sorti.